troch matic. На Схацкі наглашене незадовольство з законом о національних меншинах, за ktorý povedzené, že favorizuje državne institucije, a že Združenjem graždanov, jak sú to matky, umožňuje financovanie ljem z projektoch. Projekti, číslení, ktorí podnosíme okreme do pokrajinských orgánov i do lokálnych samoupravoch, idú na ocenu do našich nacionalnih sovitov i tam nedostávajú pozitívnu ocenu, odnosno rješenje i preto su u neumožljivosti ih realizovati, abo ih realizujeme na jeden celkom drugi sposob na úroveň bez penježnosti. A okrem toho, čo nás všetkých trápia. Popri tým náš zajednický problém to status všetkých matkov, bo sú po zakonu obični združenja graždanov i nemajú rješeni sposob financovanja. Predstavitelje štyroch matkov še zložili, že pre toto zagrožené ich funkcionovanie, a od Matici Serbskej še očekuje, že by so svojim autoritetom i kapacitetami pomogla matkom u ich namahanjoch začuvať nacionalni identitet bez vplivu dňovej politiky. Popri tým bolo slova i o otveranju pohlavjoh 23 i 24 u prehvarkoh o pristupanju u Evropskej uniji. Idúca schádzka bude od 13. marca u Novim Sadze, kde budú povolani i predstavitelje vlasti zo všetkých úrovňoch.